Já jsem se pýtal, třeba jsem upravil. Ani zomit. Bečko, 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 kata. Spodne? Ty kako, myslí, prežil jsem že? Pěkná zápe. Prežil jsem? Mě to seká, to je pěkná pičovina. Mě to tak začalo sekat, že normálně... Hej, brutal. To ti jebe. Co ti jebe, toto mi jenom nagrcáň. Dobře, že mi dáš hlavy, vyjebám si hrať. Retardovaný Bono, mal si spatný koko. Ale to mi Prečo nemám všetko nastavené? Počúvajte, vy nemáte nastavené všetko na vysokú? Náhody, prečo vám to seká? No jasné, 600 FPS zaseká mi to kvôli detailom. Kokot. Dobre, vyhráva to ze scoutu, ticho. Takže zase server vo Varšave normálne. Varšavské skurvené servery. Kto vie, však tam je všetko na, na piču vlastne. To je strašné. Nice, bol. Jeden kus. Dva flashe. Na nám jeden čekal. Zober si ten gun hrať. Nemôžem, lebo mi to trhne kurva za 15 sekúnd a preberiem, ty koko, aký mi na spanok niekto najebal. Kokot. Ja by som ich zbyl jak kokot všetkých. Už je na tých schodoch? Asi nie, Miro, ty si mi opustil. Na schodoch je. Lol, za dres nič nebudú rekalani. Miro, to čo si mu tam pustil. Jaký jún? Kurvy si naha. Čo potom minikros? Idem, bolo, idem. Rast, čo si zajebal. Tam je, na mide. Prečo je, také, to, prečo je tak veľký ten tikness? Minimálne ho už počul. No. Má scoutu, bacha. Ne, poď long. Kúkaj na to, kúkaj na to. Ja sa odpoviem na chvíľku a zmením si ona grafiku. Vyskočím z okna normálne. 1v1 situation. Teda, že to bol 2v1, že Bono? Miro Pele. Frenzy guess. Sek. Dáš mu hlavu, prostě si věř. Je tam, je tam. Zabil. Všichni jedou na Bčko. Zabil hlavu z digi. Kde máš to AKčko? Počuje, není tam ten ani sen. Počuje, že si kuka long. CS2 je o druhej v noci, tak to sekám. Tak nejde spať, Bono, daj si na teda volno, čo povieš? Ale co s ťa ujebávajú? Čo to napísal na Twitteri? Zavolaj, Bono, že máš sračku. Ja som vás nemal kúpiť, čo ja som demen srač. Hráme Bono, by the way. Hej, ja už som tam. Máme čo, bye. Som tam skoro. Ne, ešte idem. Tak na spavné hráme, či? Nech ma napojí. Čo je? To má multimilimeter. Čo máš? Varšava, poj sa. Varšava. To je sranda, že sa napájame na Varšavu cez Viedeň. Že oni sú jeblí, že to preto seká, ty kokot, chápeš? Že oni sú na niektorých serveroch. Včera mi to išlo normálne, keď sme to hrali. A teraz zrazu to bude trhať. Vyjebalo mu CS-ko, ty kokot. Dobre, však pohode. Ja si počkám na spavne. Však nevstávam, že, kokot? Stáva, aby šel a jenom se přesunul na gauč potom. Čo sa teda, je to ona, ta technická? Ne, on stáva, aby si dal raňajky. Dajte one. Neraňajkujem. Dajte pauzu, zapínam CS-ko. Však už to tam. Však je, minútu máš ešte. Piču, stávam. O 9. ale až. Ideš čo, do bane v Dubnici? Nie. Do Teska. Pečiva musí. Idem hrať biliard. 12-ku potiahnuť, ne? Stávaš onú tunel, ty kokot. Potiahnuť diaľnicu. Hej. Snažím sa superiť so štátom, vieš. Oni robia kilometr 4 roky a ja to dokážem za týždeň, keď sa posnažím. Kokot, dneska má moja sestra meniny. Už máš program na zítrejší deň. Ešte stíham pol hodina. Co bude najzaujímavejšia činnosť? Zajtra najzaujímavejšia činnosť, aká bude? Tankujú ľudia. Uvidíme podľa počasia. Nepoví, vidíš to. Jeden deň tu nebudem, lebo budem s obsami, ale neviem skôr ešte. Tu na mamke závisí. Ma to nevie bez os. Bono! Čo je? Že si prehral to minulé kolo. Počúvaj ma, však pusti podo mňu. Čiže to bol 2v1. Ty si to prejebal? A jak čo, to bol 1v1? Čak, ale ja som bol s ním vo fajte, čo jak 2v1? Krásne long. Pekne bol nejakú. Za mladá. Dobre. Ešte jeden, aha. Trafil som ho na longu. Si na šortecky to? Veľa kokotko. Na longu jeden, na longu. A prečo sa oni strieľajú sproti mne? Ja počkaj, on prešiel ale na long, že na CT ty kokot. Však som to kričal. A ty si jak držal ten long? Čo, sám som tam bol.
Jaj, až tam někdo je z našich ještě, ty kokot. Čo ti vás nožíkom tu běhám, ty kokot. Pojď dopíte si tu mapu vyjebanou, půštnu. Půštný orel.50. Pozeraj, Rest, pozeraj, pozeraj. Ukaž. Nemohol čupeť! Ježe, na sajte. Normálně spolu, normálně spolu a easy win. Išiel asi rampa je, alebo long. Si long. To normálně utiekol long. To je kokot. Idem na večko, posam tu. Fakt oslobím. Ale môže byť aj na onom, na schodu. Že by to zvrtalo, vieš. Musíš do nastavenia, tam vyprvnenie, nemusím nič vypínať. Ale díkes. Děkuji ti. Pekne. Pekne. Ježiš, tak nemohol ty kokot výjsť, ježiš, na sajte. Sú dávne. Po skoku. Dáte mi niekto zbraň? A? Cyrex? Cyrex. I půjčuješ ten mít? No. Koko, dál si skočil. Jsem mi zasekl, ty prijebany. Dobré hečko. Dobré hečko si hodil. Jsem piču viděl. Pozeraš na B? Hej. Hore je na onom, na zelenej. Někdo nám ide. A lover. Bčko beží. Bi. Seká mi to jak kokot! Spodná dva mít. Tak stáhnu. Jsem nabehl a stáhnu kokot. Kokot. A jebal jsem ti matku, ty kokot. Ještě jeden. Jak to bylo? Může být prebe. Logadere, zdiš, aby chápeš, že chápeš serverom, chápeš, mi jde na zasranom skurvený polský server vyjebany. A bychom něče povedal, dostal by som ban, ty kokot. Spoj. Čekaj, tak ideš na kick vlastně. No. Pojď sa, pojď sa. Buď jak Grinder. No nevím, proč ještě hned jako prvé rozjebať Polsko. No mrme, tam zábratě a nenávist, nebudu vůči ním, ty kokot. Aj, ty kokot. Bohu rad, pohľa tiež kúpil. Pohľa tiež kúpil. No, on je kokot, ty nemusím. Jebe, že si na to dvojke, ty dement. Sek. Á, jeden z mozí, co mňu. A hentem má málo, nám ide nalovo, token. Aj, do piče, sa vám idú. Long jeden. Aj long vám idú. Idú long. La long. Sek. Ale Lassi Bob je proste turecký šraut. Koko, jak tam sedel, kokot. Rez na sajte. A hentem čakal pred oným. Zober si gun. Ja si jem pre zbraň. A možno mu to dali... Sek. Držíš to longu. Pekne. Pekne. Sajt. Na sajte. Poď mi, Mirko. Dobre, píkol, jak no mé retard. Videl si ho. Aha, to som nečakal, že príde agresívne zahrať. Agresor vyjebany, že? Dobrá mapa. Nemal kam kúkať do toho flashu, ty vole. Čo ti nevynecháva pohyby? Vynecháva pohyby? Nemáš ping, jak to môže byť serverom? Ja neviem, že proste vždy dá týchto skurvých serverov, to robí zle. Máme. Tak no. Ja mám na scoutu, ako vždy. Ja mám Steyr Aug, kamaráde. Tak ho na bečko, ona, do zahra. Ja tam jeden, pozor. Môžu byť lovery. Sek. Čo ti jebe? Mlieko. Hito, dvaja sú na mide, dvaja sú na mide, livujem ten mid. Hlavu má! Xbox. Bež do sajtu, bež do sajtu. Náčku. Rez sú tam dvaja na mide. Aj traja. Tak náčku. Aj s vipami. Zavíčko, šéfko. Musel tam Milko z Rest. Dostal som hit. Náčku si. Kam ti Klaus? Kopil si tam Klaus, nechytím to. Nice. Bomba na mide, bomba na mide. Nice. Ještě. Na šorte, vypom. Prečo tak málo? Prečo tak málo? Může náčko, no. Hermaniak, ďakujem ti pekne. Minus, vypom. Ty kokotko. Ty kokotko! Mír zmizni! Double door. Počkaj, nevím kam šel. Vypom. Vypom, má bombu aj. A mohol ísť aj Bčko. Aha.
Jasně, kde jinde bych byl? Lasi. Ech, kokot. To je lasica. Na oficiální Valve stránce napsáme, že to seká jen kokotům. Dobré. Ještě by mi to nesekal. Šťastko. Já dám eko. Potom budem jich hrašovat. Má vytočený. Tak povím pištole, mini pištole, mini iba vybehnuť. Já jsem zmenil nastavení, zase kokot čakám. Ty čo tu predvádzate? To je vypolong. Jeden je... Lover. Samozrejme si kvá ten smoke na té spawne, ty kokot. No maj, hrašujeme on... Suicide. Baja sú. Double hlava. Presne do kokot, to ráme jednak, skúro píči. Pekný čúro. Berem vypol, kde mi to seká. Já mě s ním vypoml, lebo chodí lovery furt na Vlado. Suicide. Ičo, já nemáha, tak to mid. Ty chod lovera, já nebudem držet doma. Ty chod do loveru, ať budem držet mid, si vypoml. Počkej, já si... Čo? Miro, čo? Čo si o? Já jsem si chcel hodit molotov na mid. Na mid, molotov. Token, ty pojď se mnou. Je tam vypo. Bolo. Ty kokot. Je tam? Špinavý kokot. Utekám rezu, já mám 2 na zápe. Drmi mi chrbat. Může být na shorty? Je tam fialový. Pusí ten short, nech vieme. Je ne v katách bečkových. Katy sú čisté. No tak utekol na CT. Ja som čaty. To môže byť mid bacha, fialový. To je na CT. Ja som. Pojď long. Kizo, jak to vidíš? Ja hraju z pitu. Nechávame pitu. Dobre! Kúkám sa tam, pozriem za india, vybehne, koko. No a toto kolo musíme dať, ale... Super idú? Nám ide. Short a spodekaty. Pekne, dlouhé. Zoberte mu to vipo. Vipo, spodekata. Niekde. Kde je? Mám ho. Dobre. Koko, ja som skoro vyhodil zem. Vypičko? Typičko. Pojď token, zas. Nebo ne, Miro, ty běž na B token. Neveríš mi? Ne, podle spawnu. Lepší vyhral. Máš grana? Je tam, jo, tam jeden, bol tam jeden. Dobre, ještě jeden sa vracal. Lasi boss je... Toto se sa nestalo, chalani. Nám ide. A Darku. Darku vypopiť asi, lebo išiel sa zobrať. Tento retardovaný kokot. Bečko, niečo. Jeden je na schodu. Beče. Long nic. Bacha na lover, Miro. Môže ísť mid do chvíľa. Není mid, ja som mid. Skizo. Lasi boss bol pred Bečkom. Kizu, môžu si ísť one short. Koukám si to. Pravdepodobne. Držíte mid? Hej. Je tam. Tak toto Lipko? Je dobrý shoulder pick inak. To je lasy. Uuuu, a s loverou ti pôjde. Rest. Lover. Dobro. Je short vy kokoti. Dobre, a má nohy. Jo. Ja zajebem. Len to ide. Vieš o tom, že má nohy. Ale tak vy zajebete, že lover ty kokot, tak to je... Bol lover. Poď Miro. Tvoje. Čakám ťa. Zavoluj ti, čakaj. Viem to bipo. Tak máme dve. Máme jedno, ne? To je jedna, AVP. To je AVP India. AVP Indios. Peter Herman, ja bych 5 minutý sa budem veľmi pekne, díky starec. Zadu na šika? Niekedy. Však to ty to vidíš tiež? Teraz sa sekol napríklad, pretože defuzo. Koľko ja len keď zajtra zaspím do roboty. Ale prečo by si zaspal, že ste aj dva viac budíkov? Však mám? Aj teraz som mal, že 3 som premeškal voľako, neviem jak. Ja mám štandardne, že od pol piatej do 7 sa budím. Ďakujem. A čak aj ja, ale proste myslel som 3. Normálne kúkem ráno. Nejdu long teď konc. Budeš šer hrát token. Zmeškané. A to máme ešte aj opakovanie na nich. Idem na short. Lover.
Tak nemám. Kokot, musí ma zabiť. Lover, ešte jeden. Open. Vy ako prečo dva na šorte? Token. Tak aby ti nevyskočil už na krabicu. Bež na med, bež na med. Drž niekto byt. Kizo, môže na krabicu skakať Kizo, dobre? Ja viem, ja viem. Jaký granát mi sem hodí. Jaďka. Ostoj. Fúkaj, fúkaj rest. Aj. Zakám, to teraz neviem, ktorý ako má žral. Teraz neviem, koho má žral. Jeho. Moj nie. A možno by sa rozniesol aj ten jeho. Lover. Ide lover. Skáče na šorduš. Mirošorduš. Už diáčko? Mirochod za otičko. Mám long. Nechaj, ale už môže byť na Ačku, Miro. Môže byť na Ačku. Ja držím long, aby neprešli. Nemusí byť, točka, to bolo web. Prečo by nekolo s Vivom, prečo nie? Proč by ne? Prečo to Bčko, ja mám Ačku. Chcel by to tabak nejaký. V katy? Katy. Tam jeden tabak. No, ja neviem, čo robia. Short. Čo, Miro už. Idú Ačko, hej? Hej. Zahuj. Nemusíš to pikovať, nechaj ich plantnúť. Je to retard z toho. Si ho zlakol? No dobre. Jeden short prešiel a druhý je za krabicou. Miro, je to na tebe, lebo oni majú vipa. Na short si kúkaj token, rýchlo short. Prišiel cez to, na side. Ale dobre. Dobre. Je to na mne. Ty kokot, ja som nevedel, že to sa rozširuje ten oný, keď ti hodíš dva vedľa seba, sorry. Tu máš oný flash, skýzo. Ty si ho nezadol, či? Nie, on sa to rozširuje tak. Na, daj mi ona, akáčko. Rozširuje sa to. Daj restový po, nie? A čo? Tak, chcem vypovedať, nie? Bolo som lepší, ak ty bol. Píče, ja musím dať oné, čak ja tu guľovnicu hrám, ty kokot. Ja tu nemám tú M-ku. Je tam iba? Nie. No. Čakaj, lover. Nice. Mám ťa. Lover. A long išiel jeden. Spray v loveroch. Hej, idem tam. Po nabe. Nám ide, ty pek. Long. Sek. To bol on. Nebol, to nebol stále. Dobrý príde, nepozdrav. Okay. No dobrý príde, tak klasický jeden katy a druhý mid, víš, a zrovna si oba. Kofragi. Jaké kofragi? Jeblo? Počúvaj, klikneme oba dva s vipem, ne? Nie jedno, môžeme. Pokaj z close, či? Tak já jdu na close. Je tam. Dobré. Lover. Koukám. Ide, dostal hečko. Jeben ti macír, kokot. Under. Ešte na shorte jeden. Short pušuje. Jeden short prešiel. Môžete na Ačku všetci. Už je na A, už je na A. No dobre, ja držím long. Chce ani long, oni sú short. Ešte T-spal. T-spal jeden. Ešte to Ačko. Jeden T-spal, dobre. Rest. Darku. Na shorte? Aj na shorte. Gandalf. Plantuje. Long mám, to zabijem na longu. Uni. Rampa čistá. Je, na long. Na Gandalf, na long. Čus. OK. Keď som mal 12 na vestu. Škrečka. Kam? Do snehu a potom do mikrovlnky, ty si dement. Mne to trhá v hre. Pupu. Čo mám a token teraz movement, tak v húsach. Jedám. Dark.
Bčko flashu. Takže tam nikdo není. Třeba jsme pikovali mít tu Bčku už. Dobrý flash na e-ball. Za autem. Kde je tento pičus? Čas. Tak já katý, kata, auto, auto ty musíš žít. To bylo ježiš, Frager, víš? Na skore hra, kokotek. Ja čo som mohol? Necháte čisté. Zapálil si Mira. Som to nestihol. Jere, klap. Nikto daj trak, prosím to tam dole, ani nekrič, ty. Dobre, dobre, však. Ani ti nedropne za to. Daj mi, daj mi. Nechce som to kúpil, Miro. Rašne niečo s tým. Idem. Abo daj to mne, daj to mne. Nee. Tak daj mi dačo. Daj mu tú gulovnicu. Ja si to kúpim, ale tiež. Poďme, tiež si traja. Long idu. Long, traja long najmenej. Sťahujem. Rest, sú, keď vybehneš? Behe nikto. Long. Ale jebem, na to z hlavu som dostal jednotku a on dostal hlavu a proste... Konáčku, normálne to... Izo. Znau tě skáče, skočil. Stojí. Vzadu na longu je výpo stále. Hore vlavo rest. Ja som slabý a kokot! Vpravo hore skido, vpravo hore. Aj, aj, to sem se bál. Štyroch, ne, či? Chelani, zeberem vypal. Ja zeberem, čo len chceš. Ja idem do spodných. Počkaj, vybavím ťa. A? Čo už som ti dal? No tak hen s tým, to radšej to ono, by som si zobral. To SMG je isto lepšie, ak s famas jednoty. Nič nie nám ide. Počkaj, vyšli B. Bčko. Lebo ja rozprávam a nemôžem vtedy koku! Si zblázim. On mi dá hlavu, ty píčo, kámo. Zrovna keď mi čo povedať, vybehne, chápeš to? Ani môžem streliť. Aha. Čo doba, tou istou rukou, čo strieľam, aj rozprávam. Rozumieš, že pravou. Ne, máme. Na longu jeden. Longa jeden. Bomba, Katy, last long. Long, last. Bombu. No, keď co děláš, jdi na B, kokot. To ty pička. To je. Šel na žort. Kde mám bombu? Na Bčku? No, máme, no. No, to bylo najdušší smoky do života pod. Od nich. Ha, dobre. Dobrá to ukač. Som vybavil. Vybavil no, na domácej mape, dívaj sa, 14 fragov, pán. Ako frag. To som ešte není rozšantený. Ešte exit fragil. To som si není rozšantený, takže bude aj 30. To by bolo, keby. Á, však. Poďte našim do Bčko, však hentam má dobrý spawn, bolo. Díky, majdete obetovať. Ale ani sa nezastavujú, nie, ani sa nezastavujú na sekundu, nehašte granáty, nič, iba vybehnite. Lover budú, aj tak vás vyjebe. Nebudú. Ďalej, bolo. Vybehni. Neostávajte nikto v kata, nikto, všetci utekajte na site. Čo mi to aj napíše? Nie, rašujú, B. Poďte. Kokos, a pri aute. Zaráda auto. Pres. Môže skapať, čo som to zvítal z 60 nábojov. No, držte smoke. OK, to sa neoplatí absolútne toto brať USPčko. Kata. Na sajte, ty kokos. Dobre. 24 dvoch. Aj no, to ma zajebalo. Ale aj tak strelal po tupákovi normálne. Počúvaj, chápeš, že bol za autom, on ten kokot bol za autom a normálne sa to odrážalo od toho rámu auta. Že tá hra je dogshit, tyko, dobre, že to menia už. Tak si myslíš, že to bude lepšie, tak neviem. 2, 2.
Nič, čo na TikTok. Ešte, že sme išli to Bčko. Počujeme, či? Mohli by sme, když máme. Môžem. Počúvaj, ty vieš mi ale skočiť, Miro? Na hlavu? Môžem. Kurde, to si moc daleko. Joj. Čo má, je to úplne jedný. Baka na short. Je short! Dobrý si gun. Na longu mŕtvý? Ono mi. Na longu mŕtvý, jak teď je. Dobre, jeb tam hečka. Za dverami. Short je, ne? No. Ja, jeden short, jeden CT. Short! I love it! Kuro, ty nikde nič nekuká. Nebo tam skáčiť, jak zajate. Schody. A oni nás púšili do piče. Zrovna keď jem vyskočiť hore. Zrovna keď jem skočiť hore, aby som to pozeral na CT na toho kokota debilného. To ste klincovať, kde sa zabil. Čo ja budem hádzať tie molototy kokot na mid furt. A však hoď. Rono som mogol, som myslel, keď dávim na long, máme clear long, že pojeme long, vieš len. A tak. Bohužiaľ. Bohužiaľ. Long, Miro. Do piče, neviete, jak sa bušuje. Jak sme to hrávali niekedy. Ale videl, že long bol clear, vy dementi, retardovaní, ste skapali v piči, desi. Zas bude short, ten žebrák. Pušovať. Nice, poď. Bude na tom shorte, Miro, pamätaj na to. Poď, šlutý. Čo čakaj, tu. Čo, fúkaj! Saj. Pome. Gus, nej tam bidno, má ten hnusný skin. Je. Za krabicu na sajte. Dvaja. Dvajačko, sajt. Čo? To bola hlava! 11 na CT a ja som mu zobral 21 v jednom. Neviem, jak je to možné síce, ale mám piči tú hru vyjebanú. 21 v jednom. Jeden side ešte. Ok, poď zažiariť konečne. Drž piču. Mám bombu? Mám, že? Nie, ono jak na husičkách ho jebávať len. Tady máš spolku obrazovky, ticho. On mi pozrý vibes, potrebuješ nejaký smiley face, nech sa mi darí. Smiley face. Tak by niekto nevieš 550 zabiť do chrbta. Jeden hit, Mirečkom, jeden hit. Som hladný, musím si prežiť vajíčko. Poď do hrdíme ešte, nebude film, nie. No poď, Bčko, restas. Bono. Kýba, čo je? Čo je? Prav ho. Povej, keď. Vyšiel do spodny asi. Nie spodné. Tam ide výpon. On vyšiel long, choďte do piče, ligujem to. Long. Počkaj. Odzadu vám long pušujú, bazmeci. Jebaný prmol. Tu bol on. Ja som myslel tam ešte jeden, lebo to bol nejak v strede. Škoda. Jedna. Držte si spoty, však oni to rašujú. Hej. Hej, rup. Proste... Jen tá guma, ty kokot, len si to rašuje. Video game store. Sú strašne slabí, ty kokot. Sú. A nás proste len odzadu zabíjajú. Teraz počkám. Miro, nechaj tam! Spodní! Bacha. Čebra, čo skúšal. Spodný mám 15, ešte je spodný stále. Môžete zabiť? Pekne. Jede Bčko, vypo Bčko. Ty čo, chlapi, pomôcte mi už. Pokiaľ smožím. Už mám nervy. Niečo mi leze po nohe! Tight. Minus B. Pekne, Bčko čisté. Mal by počiť, čo mal. Neviem, či je vyplnený. A ne, to mne hrozí. Niečo mi kurva lezie po nohe. Dobrý poč. To hento, keby mi lezlo po nohe. Kde? Nepoviem. Chaty. Nepoviem. Počúva, hento, keby mi lezlo po nohe, tak ti hovorím. Čo, ja som bol náčku. Všetci kúkate, aj. To by som na 100% vedel, že to je ten bavúk. Miro, hodíš mi? Čo?
Hoď, ja hodím molotov. To bolo jak veľký malý pes, tak malá šica nejaká. Hodne ich flašnem ti lom, keď chceš toľko. No, poď. Ja sme tri frager. Alani. Nemáme bombu. Nemám bombu. Dokrcal by som sa. No, ale tie rešlenie. Dvaja short, po token, poď. Ja to tapujem jak kokot. Na Miro. Pre Miro výbavíš. Ešte jeden Miro. Nie? Je mid a jeden short. Počkaj. Počkaj, keď zoberu zbraň. Si na Ačku, hej? Ide ti. Ešte jeden. Môžeš ísť, bež long, bež long. Bež, on vezme vipo, bež to normálne Miro. Môže byť CT, že? Mhm. Vezme vipo na Miro. Len tam byť na short. Dupe long. To, počúvaj, fakt bude na záhrade? Tak je kokot debilný? Že vyhadla granáty. On je normálne psychopat, ty kokot. On to sa asi normálne sejbnúť, že ak sa ju neukáže, že? Ty to neslyšel? Počul som ho, ale tak nečakal som, že mi nabehne do ksichtu. Že bude na tom onom stáť. To je ale, že si nepozeral short, ale pozeral si krabicu, ten kokot vyjebány. Čo teda debila? Čo teda hlupáka? No, že to bol 2v1 normálne. Kámo, stroll. V živote sa nechám prehovoriť. Bono, máš 16 fragov, kokot, na tvojej domácej mape. Mne ustrelí žalúdok, čo normálne, mám čiernu dieru v bruchu. Tak to ugen, troli do piči. Ja mám klacek do špičiu, ja si to môžem dovoliť. Mi bob... KOKOT! Mám vypa, jebi sa mi tu pred cross! Retard! Nedá sa. Rezo, zabij ho, ne? To som na longu. Jeden, zajte. Konečne ho niekto zabil v to piči. Nám ide dostal hit. Na šorte a CT. Šort, ste ho zabili? Nie. Drývam. Zase to. Držím mi, čekajte. Tak nedržím. Má minus 82. Blbou. Ja si to vezmu, nebo málo. Má výpo, nestrela si nás. Vás zabiť ho, nech nemá výpo ten blbou. 32 roku a rozhodu sa nad hrou. Ticho. Máme dve vypa? Bum. Jdeme dneska? Ne, jdeme hrať. Nevidíš? Nájsť a pojme ešte zahrať ešte. Dáme loko alebo dáme TBD nejaké. Kresma. Prišiel, mid pushuje. Alebo lover. Lover mrtvý. Iba jeden? Bacha, na šorte, na šorte. Na šorte, na šorte. Ešte jeden. No ja ako nemôžem cez teba strieľať. Počkaj, on je na Ačku. Za autom, na Ačku. Bečko čiste, ako na nemôžem. Zas Bono v troli proste, zas. Vieš vypadať, kde bol? Chcel by mi iba info. Jebe, Miro, drž piču. Aha. Musím a dal im vypo. 3v1, nejdeš na site proste. Poďme na close. Ja už kúkam ten smoke. Ja kúkam, one. Miro má 12. Ja mám málo. Okno ti môže vybehnúť. Kúkam okno. Katy. Sek. Zahrada. Počúvaj, keby mi to... Predtým mi netrhne, ja som to chcel píknuť. Dobre, ale ja som to chcel píknuť a nemohol som mi to seklo, ja keby mi normálne niekto najbal kopačku na rebra a praskli mi 4 posl... Čak ti povedal, že musíme kúkať okno. Ja som kúkal katy, ktorý čas som kúkal katy. Bol pred B, ja som ho počul až na konci, za čo bežať, čak. Logo si budú servery, tak koľko sme šťastie, že ma nestretnú. Nám ide, za kadarínu. Aj, captain. Je to plešne. Sek.
Dofle. Dobrý je kokot, normálně debilný. Bono. Nám ide. Pekne. Pojď jen long. Čo Miro, do piče. Potoukem, sorry. Pekne, pojď jen long. Má nevítač, ať ti hovorím. Pojď jen long, pojď long, pojď long. Tady, tady. A to je hečko, sorač, sorač. Na bečku som ujebal jedného. Dobrý granát, po piči. Check. No. Plantujem. Tady dead. Tady asi predbe. Má čaká. Ačko čisto. Check. Sek. Popiči, rak. Kože, ja som to chcel zahodiť a on mi to podhodil, čau. To sa aj dá, to som aj nevedel. Nie, Robody, ja som nehral tu CS2 ešte. Čakám stále. Ok, ja si vždy to? Kladný skóre? Týlak, že? Ja to keď počujem. Ja si myslím, že doma tlačítkami je to, že power, vieš. Long nepušujú, máme long, máme long. Na šorte sú. Málo ma. Dva na šorte, do piče, málo ma, ešte jeden, zase skočil dole. Minus, vypo. Nasajte, nice. Dobre, ačko. Nice. Yeah! Zajte, som ho nedokázal zabiť normálne. Slabý jak čaj. Koľko ten týka chodia, jak potkaníci. Dvaja proste. Úplne, dvaja do chrbata proste, tardí. Pekne si to nabejtil, Bono, dík. No mám piči. Čo lebo vy kým grašnete niečo, ty kokot. Počkaj, nech mi to neseká, ja ti mám bys mal pájsa, čo sa fragu. A my máme co, 30 sekúnd, ty kokot, aby sme ukončili kolo, debil. Debil. Short a mid. Čože to na short dva. Ne to úplně plešujem. Ale je málo, asi. Minus short, jeden. Kuga mid. Pekne. Je to úplně. Dobre, jeden na mide. Zober bombu, zober bombu. Zober bombu, zober bombu a poď Ačko. Plešujem ti Ačko teraz. Teda mid. Plešujem Ačko. Ja som jeblý. Čo ti jebe? Normálne mi seká hlava z tej hry už, chápeš? Mi tu nápe hodí flash a povie, že flash vyhačku. Ticho, ty zasranej oni. Skizo, hodíš volo to na zabudor? Hodím, no. To pomôže. Bráskač, Miro, ty kokot. Token. Hoď hečko pred seba iba. Jemne o scénu. Kedy? Čak keď budeš rašovať. No. Pozor, flashujem. Long žistý. Predbe, predbe. Long čistý, kámo. Dobre, máme dobiť tebe. Okno. Nemáme, napíše. 54. Tak on je za autom schovaný, keď vy ste na bečku. Choj mi do piče, ty vyjebaná bagaňa. Hlupá. Hlupák. Vybel smoke. Vyšiel. Sek. Dozadu. Kada. Dvere a katy. Počkaj, počkaj. On ti pozerá okno, pozerá ti dva tristesky. Kada. Kada smoke. Ve smoku, nepíkuj. Jedna v jedna. Pletni si, mej ho. Tak keby si držal piču. Tak by se ho zabil, určitě. Ticho, nevidím. Som vedel, kde je do piče. Ja ho rád, no. O všetkých som vedel, kde sú. Dobre, dobre. Môžeme prehrať, hej? 6 na 14? No, tak ty si bol na longu, keď sme boli na bečku. No však a Krisa sa trl schovaná Ačku, keď by ste na bečku. To mi jak vysadíš toho kokota jeblého, debila. Tam ide. Zvačný B, jeden mid. Pekne, poď Ačko, poď Ačko, poď Ačko, poď Ačko. Ačko týr, Ačko týr. Čo, ty trhač, jeden mid. Ešte jeden tam, ešte jeden, ešte jeden, ešte jeden. CT, CT, CT. Plantujem na short. Pekne. Môžem niekoho zabiť? Nemu dať 99 v troch, ty kokot. Tarkov? Nechcem dať Tarkov. To je ten Valorant. To skazil. Flashnite mi všetci long. Každý, kto má flash, nehodí long. Kam ja to sedím a smrdím jak hovno, do piči tam sedím. Čiže ale keď tam sedíš od 8 rána. Flashnite, pizzu, long.
Iba jeden bečku, iba jeden bečku, že jsem nevidel. Ty teda hodili tých flashov. Som hodil iba ja, by the way. Na shorte, rest. Môže byť za autom. Na mi prebiel doprava. Musím náč, všetci asi Ačko, chalani. Short, rest. Na close, mŕtvy. Zasmokujem short. Ide... Na shorte. Dobrý, idem, idem Ačko. Ačko, GC, Ačko, GC. Na shorte sú, chalani. Nice, to bol on. Na XBit 80 maga? Dole, dole sú. Dole, pri CT. Jebe to, dvaja, dvaja. Token, chovaj sa. Vypálil si etici. Môže ísť short? Môže asi, ne? Jeden je CT a môže ísť short. Kúkam short. Tak ho myslím, iba kvôli tomu, že by to seklo. Čo? Ty si nad má kokot. Čak to dáš? Vypálil si. CT last? Zabiť ho nimi na zbraň. To nie je short. Ne, no. To dohodnete už. Short. To check, short, short. Bullpup. Čo mi dal, ja som skočil. Je to poď? Ja som skočil poza bedne a jebol mi hen takú kokotinu, chápeš to? Chápeš. Hustý tabak. Niekto mi jebol dobre na tých kokotách, no na môj zvičí. Strašnú sračku mi dal ten. Dobre, remisujeme, ideme znovu. No, to bačo kokot. To je pravda, áno. Budík. Píše šéfovi, že meškáš. Prosím, chlapci, flash vemte a na long hoďte. Nemám, jedem brzy. Ne, ako Mirovi jeden. Prečo nemáš granáty, posledné kolo? Však som všetko kúpil, mám... Neviem, či nepušuje mid. Máme 15 000 česí. Tak povedz. Neviem, či short. Pušoval katy asi jeden. Je tam mal lalo, 41, no. Je. Na longu. Ide. Na longu je na longu. Dostal som 3 hlavy z 590-ky. Kde bol? Short. Uho, neviem, niekde. Čo je? Vy ste ma ani hit nedali? Proste, že má rýchlo palku na test. Ne, pretože mi to sviklo a dal mi 2 hlavy, bohužiaľ. Končím, čaute. Dobrá noc. To si to mohlo stať. Znamenie, že už nemáme ísť ďalšiu. No to je, čo stačilo. Ne, to je znamení, nemôžeme... Máme prehru, výhru, remis, máme všetky tri, čo viac môžeme nemáme, získať? Nemáme, výhru nemáme, ale... Nemáme výhru. Ale však remis aj výhra. To škoda, že je to dve akačka, no. Mali by ste ísť ešte, mali by ste ísť. Dve akačka, 30 pragov, to chceš? Choďte ešte, choďte. Že S body. Ticho, ja som hral takticky, chápeš? Čaute. Najpostra. Však on nejde s tým vlastne ani. No, môžeme to vypnúť krásne. Ale ne. Už ide. Isté, hovna, fakt.